Tak zápas to nebol jednoduchý, Petržalka má svoju kvalitu, ale sme radi, že sme potešili všetkých ľudí, že sme dali dva krásne góly a že sme to dobojovali do úspešného konca a že sme zvládli tento zápas. Od začiatku zápasu sme dominovali a myslím si, že zaslúžene sme dnes vyhrali. Žiadny zápas sa nebude rodiť ľahko, lebo momentálne je druhá liga taká silná, že ešte som ho takú silnú ani nezažil. Má strašnú kvalitu každý súper a každý zápas bude ťažký. Archmedia je dobré mužstvo, behavé, bojovné, takže o to viac sa tešíme z toho víťazstva dnes. Paťko Blahod urobil krásnu vec, trafil to tam výborne. Bola to pekná akcia a konečne sa mi podarilo strieť gól a som za to rád. Potom troška Petržalka začala hrať, vytvorili sme si nejaké pološance, šance, nedali sme gól a Paťo Abraham dal zo štandardky krásny gól a tešíme sa, ideme ďalej. Máme niečo nacvičené z tréningov, už viem, kde to asi Pele kope a veril som, že jedna štandardka ma musí nájsť a aj sa tak stalo. Ja som sem prišiel dávať góly a zatiaľ to vychádza. Odchádzal som z Pohronia pred 3 rokmi s veľkou formou a teraz to potrebujem vrátiť a zatiaľ sa to naplňa. Každé víťazstvo nás teší a tešíme sa už na ďalšie zápasy.